Zdravím vás z Yukonu, z Kanady, z mesta Whitehorse. Toto video bude trošku iné. Nechcem týmto nikoho nudiť, skôr chcem iba ukázať ľuďom, ktorí o sebe pochybujú, že nech o sebe pochybujú ďalej. Ale nie. Dobre, k veci. Nazdar lidi! Čaute. Čaute, volám sa Martin, Marťas. Pre tých, čo ma nemajú radi, som Maťo. Ale čo je podstatné je, zdravím vás z Yukonu, z Kanady, z mesta Whitehorse. Toto video bude trošku iné. Musím sa vám priznať, že sa mi to strašne ťažko nahrá, lebo v žiadnom prípade nechcem, aby si niekto pomyslel, že sa teraz chcem chváliť alebo čo. Čo tým chcem povedať je, že som tu na Yukone uprostred ničoho a jediný dôvod, prečo som tu a ako som sa sem dostal je to, že tetujem. A to je sranda, pretože už som tu bol, je to stále pre mňa takisto výnimočné miesto, ale teraz je to, mal z tohto byť normálne klasický cestovateľský, ako by som ja robil nejaké cestovateľské videá. Mal z tohto byť normálne klasický môj vlog, kde sa nedozvieš nič a neuvidíš nič. Keď som si tak v priebehu týždňa, čo som tu bol, uvedomil, že vlastne jediný dôvod, prečo som sa sem dostal, je to, že tetujem. A vlastne jediný dôvod, prečo som teraz v Kanade, tak som sa rozhodol spraviť také iné, výnimočne iné, krátke, pre zmenu krátke, 5-minútové videjko. Dúfam, že to napracem do 5 minút. Nechcem týmto nikoho nudiť, skôr chcem iba ukázať ľuďom, ktorí o sebe pochybujú, že nech o sebe pochybujú ďalej. Ale nie. Dobre, k veci. Tí, čo ma poznajú, vedia, že sa takýmito vecami nechválim, teda pochválim sa kamarátom a rodičom, ale nikdy takéto veci nerozoberám pred neznámymi ľuďmi. Ja sám mám problém s prijatím len komplimentu alebo pochvály napríklad na moju prácu, či teraz, či v minulosti, čiže klídek. Vždy, keď idem robiť ďalšie video, tak premýšľam, že čo by som... Alebo dobre, klamem. Veľa nad tým nepremýšľam a to ste si asi mohli všimnúť. Tak všeobecne, keď som robil tento kanál, keď som s ním začínal, tak ma napadlo, nie čo by som mal točiť, ale čo by som ja rád videl. A mňa bavia viny o ničom proste, kde sa nedozvieš nič. A kde sem tam ti niekto ukáže, že aj popri tom ničom sa... Ježiš, to nechcem sklznúť zase do minulého videa, kde budem rozprávať pol hodinu úplne o ničom. Takže naspäť k téme. Toto video by som chcel venovať hlavne mojim 30-ročným felákom, 30 rokov a plus, ktorí si myslia, že ten pík životný, kedy môžu niečo dokázať, takže už je preč. Bože, pripadám si ako teraz úplný debil, ale to je jedno. Chcem vám povedať, čo mám na mysli. Takže ja sa k tomu dostanem. Aj napriek tomu, že sa cítim teraz ako úplný kot. V minulosti som veľakrát počul, že keď si niečo vybereš, alebo keď sa proste niečo chytíš, že si zmyslíš nejakú, ja neviem, činnosť, nejaký šport, alebo biznis, alebo hocičo, alebo ja neviem čo. A keď to budeš robiť 5 rokov, fakt, že naozaj, a venovať sa tomu a dávať do toho 100%, takže po 5 rokoch to dokážeš a môžeš sperať proste všetko sa dá. Ja si myslím teda, že sa všetko dá. Možno trepem. A ja som si po svojej 30-ke povedal, alebo to bolo cez moju 30-ku, to bolo asi pred mojou 30-kou, 20, alebo 30, ja už neviem. A viem, že to bolo 3 roky dozadu, 3,5 roka dozadu, takže tak. A mal som robotu, všetko v pohode, nemal som nič svoje a prišiel COVID a už teda ani tá robota nebola. No tak som si povedal, že dobre, teraz je ten čas vyskúšať, otestovať tieto facebookové citáty a tak som si povedal, že idem tetovať. A som sa toho chytil. A prešli 3 roky a začal som sa tým teda po 2 rokoch, alebo po roku a pol, po 2 rokoch som sa tým začal živiť. Dostal som víza, zase sa nechcem chváliť, dostal som víza ako prvý Slovák na čisto tetovanie, že kvôli tomu, že tetujem, tak vláda mi umožnila byť v Kanade, kvôli tomu, že som si vymyslel, že niečo budem robiť a že som sa toho držal. A tým chcem vám povedať, že keď niečo máte, tak aj napriek tomu, že sa vám nechce, tak to robte a skúste. 5 rokov nie je taká dlhá doba a fakt sa to dá. Aj z úplne nemožného. Ja som nevedel kresliť ani, ja som nemal žiadne
kresliarské základy a teraz ja sa stále cítim previnilo, že o sebe hovorím, čiže to neospevujem teraz seba, že však ja nie som ani najlepší na svete, ani najlepší vo Vancouveri, ani najlepší v okolí, ale mne stačí, že som si dokázal sám sebe niečo a že tak. Čiže namiesto toho, že by som vám ukázal, ako vyzerá Yukon, ale ten už ste videli na Aliaške vo videu, aj tu ho vlastne uvidíte, tak vám chcem iba povedať, že máte na to. Vyberte si niečo, čo chcete robiť a robte to a dokážete hocičo. Čiže myslím, že... bože, zase čoviny trepem. Bol som tu 10 dní a každý deň som tetoval, čiže toto bol čisto taký pracovný výlet, ale snažil som sa každý deň behať a vždycky na iný smer, tak som tu preskúmal okolie a dalo by sa povedať, že Whitehorse mám už ako na dlani a je tu brutál. Sami som bývať nešiel, lebo by mi tu bolo smutno, alebo by som, sa stal z nudy alkoholikom, alebo by som skončil na drogách, alebo by som sa odstrelil. Ale kebyže som tu s niekým, tak je to pecka. No ale minimálne sa z toho asi stáva môj taký druhý domov, lebo budem tu chodiť asi každé 2-3 mesiace, čo je super. Paráda. A inak tak, život je life is forever. A vlastne zase aká ďalšia náhoda pre mňa. Celá táto moja tetovacia vec je jedna veľká náhoda, lebo ja som nikdy nerobil guest spot predtým, či teda ako nikdy som nehostoval v inom štúdiu, aby som preložil, čo je guest spot. A Tomáš im poslal link, lebo mu to poslala kamarátka, že mi to má ukázať. A som si to pozrel, otvoril, poslal som mail, oni boli nadšení z mojej tvorby, dohodli sme, prišiel som sem a ja som nadšený z nich, oni boli nadšení zo mňa, to je pecka. Budem mať druhý domov vo Whitehorse. Brutál. No a zajtra ráno o 7 mi letí lietadlo, o 9 prilietam do Vancouveru a o 11 mám už klienta a tetujem. Nech som sa pomýlil a zabudol som si dať deň voľna. Nevadí. Takže to je môj 10-dňový trip na Whitehorse na Yukone. Vypil som veľa piva, pozeral som veľa NHL-ky, lebo sme v playoff, postúpili do druhého kola, porazili Nashville, čo je super. A inak toto je rieka menom Yukon. Yukon River. Toto je legendárna zlatokopecká rieka, ktorá má v sebe veľa histórie. K čomu vám ale teraz nejdem hovoriť absolútne nič. A potom som zase skomolil jedno cez druhé. A toto je iba taká otázka na mňa nakoniec. Či sa mi to podarilo teda toto video dať do 5 minút. Či 10 som povedal? Či koľko budeme? Chcel som povedať 5, tak uvidíme. Ale dobre, no vidíme sa za chvíľu. Yeah, you know. Starting with a little off the top from the corner store. The funny thing about a little is you always want more.
stole a nickel in my pocket and I'm gonna go far. Now I'm robbing the graves in my own backyard. I am a thief and a liar of the very worst kind. Oh, I sell to the broken and I rob them blind. I will build you a house with my own two hands, and then burn it to the ground as quick as I can. As quick as I can.